Nie je ulica ako ulica a na sídlisku Dargovských hrdinov to platí dvojnásobne. Ulicu Baštevanského majú miestni veľmi radi a to z toho dôvodu, že majú po ruke všetko. Obchody, škôlku, základnú školu, ale aj zastávku MHD a polikliniku. A práve na tejto ulici máme pre vás pripravený na predaj trojizbový byt. Moje meno je Alena Kimlerová a ak patríte ku klientom, ktorí pri kúpe nehnuteľnosti nepodliehajú len emóciám, ale pozerajú aj na praktickú stránku veci, neváhajte ma kedykoľvek kontaktovať na telefónne číslo 0911 034 189.